Účest 2, teraz to nebude Nikolás, ale bude to Stano a ideme mu spraviť účest na naše. To je pripravené video. Takže to dopadne. Takže dajte mi nedaj. Kulma. Dobre. Vrajme mu kuberný. Stano sa dneska premení na kubernátového Joa. Môžete, čo to je? Japonské výrobky. Neboj sa to, neboj. Správu zatiaľ to, vieš. Stano, nič neboj to musí. A daj mu. Čo robíš? Ja neviem. Čo robíš? Ty takto máš a takto dole s rebeňom. No. A po celé hlave. To. Nezaujíňaj sa. Hej, lakuj mu to zatiaľ. Jonka, daj sprej a lakuj to. Dobre to má Stano, je to víš? Áno, dobre to máme. Stano, dobre to má. Na čo si ma tam? Vyzerá, že si Dobre, hej, poď sa to dnes. Pozri, aké Stano ukáža. Ty krávo, jaký kraj! Bára práve hore. Počkej, ešte opinu. napísaj ty. Určite, že nie. Ja to robím. O, zádu. Ešte zádu. Zóni tú gebulu prašivú. No, jak to máš? Čo budeš chodiť ku mne každé ráno robiť si účet, tak sa ti to bude páčiť. Jak ty si myslíš, hej? Ešte tento bok do Všetko piči. No, Filka, poď. Tu sa aj šovu. No, ešte toto. A ešte aj toto. Nech mu to stojí dohora. Čo robíš? Robíte troll, ne? To ucha mi drebu. Počkej. No, ty krávo! Ešte druhú stranu. Teraz skôr si ako moderátorka. No, tam podni. Však podni strekať. Tuto. Toho príde, sedí. Počkej, ešte okno nejakú stranu. Takto. Jak sa pozerá. Majster, heavy. Hej, kámo, jaký bar, prájo. Hej, pán si stalo. Áno. No, Toto oči a diabol. no, dobre to má, máš to páči. Radšej si tam diabol. Čo chceš ešte robiť? Čo chceš robiť s tou moku? Takto to dočky mi to nezaschne. Sa im varí tak ulízať do zaujímavé. Vyzeráš jak Speedy González. González. No, si vyzerá jak Buzik Joe. Jestli, Dobre, môžeme ísť. Dobre, stopni to.